Čo poviete na elektrickú konu? A nemyslím jej dizajn, ale udávaný dojazd 482 km na jedno nabitie, ktorý platí pre túto silnejšiu verziu so 64 kWh batériou. Samozrejme, prvé, čo mi napadlo, bolo odviesť sa z Bratislavy do Košíc. A som tu. Cestoval som južnou trasou cez Volen v ultraekonomickom móde. To znamená po diaľnici maximálne 105 km za hodinu a kúrenie som si pustil len občas, aby som úplne nezamrzol. Po prijazde do Košíc mi Kona ukazovala dojazd ešte 57 km, čiže vo finále som mohol ísť trošku rýchlejšie, alebo som si mohol viac kúriť. No a teraz sa spoločne odvezieme naspäť do hlavného mesta. Avšak nemienim sa akokoľvek obmedzovať po stránke rýchlosti ani komfortu. Skrátka ako s bežným autom so spaľovacím motorom a plnou nádržou. Elektrickú nádrž mám plnú, píše 100% a dojazd 434 km. Zapnem si komfortný jazdný režim. To je v podstate ten základný. Okrem neho je tu ešte eko a šport. A môžeme vyraziť. Košice opúšťam cez vynovený kruhový objazd a to je signál, že do Bratislavy pocestujem južnou trasou cez Volen. Podľa mojich skúseností je najkratšia, najrýchlejšia a najekonomickejšia zároveň. Čaká ma na nej len jedno vážnejšie stúpanie, inak je to samá rovina. Južná trasa je zaujímavá aj preto, že vo Zvolene, teda presne uprostred, nedávno pribudla rýchlo nabíjačka. Ultrarýchla nabíjacia stanica v Budči počas nakrúcania testu ešte nebola hotová, a tak som si ju nemohol vyskúšať. Musím úprimne povedať, že elektromobilu nie je cudzia ani zábava za volantom a taká drobná šoférska radosť. Šoféra podľa mňa môže zabaviť aj objavovanie nepoznaného, minimálne v prvých týždňoch, čo elektromobil bude mať. A síce sledovať profil cesty, klesania, stúpania, zákruty, premávku a tomu prispôsobovať rekuperáciu. Veľmi oceňujem, že sa dá úplne vypnúť, lebo niekedy proste potrebujete využiť zotrvačnosť auta a je to aj ekonomicky výhodnejšie. Inokedy si zase pribrzdím pred zákrutou, mám k dispozícii 3 stupne rekuperácie, ktoré si mením pádlami pod volantom. Trojka je už taká intenzívna, že svietia brzdové svetla. Blížime sa k horskému priechodu Soroška, ktorý ja volám Horská prémia, pretože je to najvyšší bod na našej dnešnej ceste, približne 450 metrov nad morom. Mňa zaujíma, koľko energie stratím cestou hore a koľko sa mi podarí získať cestou dole rekuperovaním. Aktuálny stav 90% batérií, 387 km dojazdu. Vyše 5-kilometrové stúpanie na Jablonovské sedlo mi z batérie ubralo 2% energie a z dojazdu 11 km. V zápäti nasledovalo klesanie a príležitosť rekuperovať. Na 4 km dole kopcom som podľa palubného počítača dokázal vyrobiť 3,6 km navyše. Klimatizáciu mi v aute zatiaľ netreba, za to si už takto na jeseň potrebujem prikúriť. A to je v elektromobile celkom ošemetná záležitosť. No pretože samotné poháňacie ústrojenstvo elektromotor neprodukuje veľa odpadového tepla, ktoré by potom mohlo vykurovať kabínu. Výrobca tvrdí, že tepelné čerpadlo v Kone Electric je o polovicu úspornejšie ako obyčajné elektrické kúrenie. Napriek tomu, ak chcete mať v aute teplo, rátajte s citeľne rýchlejším ubúdaním dojazdu. Ja to nechávam na automatiku. Kúrenie sa mi občas zopne a inokedy zase vypne, tak aby tu bolo približne tých 22 stupňov Celzia. Skúsenejší majitelia elektromobilov mi povedali, že je dobre vyskúšať si, či vám nevyhovuje skôr vyhrievaný volant a sedačka namiesto kúrenia, lebo toto môže byť energeticky výhodnejšie. Elektrická Kona má štandardne vyhrievané predné sedadlá aj veniec volantu, ale zadné sedadlá nemôžu byť vyhrievané ani za príplatok a to je trošku škoda. Koniec obce, môžem akcelerovať. Hej, hej.
zošľapnem plyn a motor má okamžite k dispozícii najvyšší krútiaci moment. Žiadne podrazovanie, žiadne čakanie, kedy sa turbodúchadlo nadýchne, proste tá sila je tu hneď. V rovnakom čase ako Kona sa v našej redakcii objavil Volkswagen Polo GTI a ja som neodolal. 147 benzínových kW versus 150 elektrických. Ktoré auto je rýchlejšie? Nuž, v pružnom zrýchlení zo 60 na 100 km za hodinu sa elektromobil zubami nechtami drží športového hatchbacku. Z 80-ky na 120-ku už stráca trochu viac, ale stále je na dohľad. Trúfam si povedať, že ak by Kona bola obutá do kvalitnejších pneumatík s lepšou prilnavosťou, rozdiel v šprinte z 0 na 100 by bol menší. Okamžite dostupný krútiaci moment je príjemný, aj keď potrebujete prekonať nejakú prekážku, obrubník. Jednoducho jemne zošľapnete plynový pedál a to auto hneď vládze. Veľmi dobre sa s ním takto manévruje. Ak ide o jazdné vlastnosti, tak cítiť, že elektromobil nie je žiadne pierko. Váži bezmála 1,7 tony. Lenže tá hmotnosť je sústredená medzi nápravami a dole, pretože tam sú umiestnené akumulátory. Tým pádom je to po šoférskej stránke veľmi zaujímavé. Auto nie je ťažké na predok, ako sme zvyknutí s dízlov, pekne reaguje na pokyny volantom a takisto veľmi solidne odoláva nedotáčavosti. Vyváženie auta sa najlepšie prejavilo pri vyhýbacom manévri. Kona ho v nájazdovej rýchlosti 70 km za hodinu zvládla, ako by sa nechumelilo a s naozaj minimálnym zásahom stabilizačného systému. Teraz sme sa dostali na trošku menej kvalitný asfalt a ja môžem povedať, že Kona nemá vyslovene plavný podvozok. Nečakajte, že by len tak preplávala hladko cez nerovnosti. Ona ich skôr poctivo kopíruje, ale tie kolesá dosadajú meko a tlmiče sú účinné. Nič tu nebúcha, netrieska, čiže z tohto pohľadu je jazda celkom komfortná. Vítajte vo zvolenie. Máme za sebou 207 km a sme presne uprostred našej dnešnej cesty z Košíc do Bratislavy. Konu som na okreskách nijak špeciálne nešetril a systém ukazuje, že v batérii je ešte 58% kapacity. Palubný počítač signalizuje dojazd 243 km. Čiže mohli by sme pokračovať ďalej, ale na diaľnici by som už musel zapnúť ekomód, jazdiť 100-105 km rýchlosťou a aj tak trpnúť, či to vydá, pretože dojazd pri vyšších rýchlostiach ubúda rýchlejšie. Preto navrhujem, poďme sa dobiť. Nabíjacia stanica je súčasťou miestneho obchodného centra. Celková zachádzka aj z návratu potom späť na hlavný ťah predstavuje nejakých 5 km, čo sa úplne v pohode dá. Konu môžete nabíjať rýchlo nabíjačkou s výkonom až 100 kW, ale taká na Slovensku momentálne nie je. Táto naša, ktorú využívame, má výkon 50 kW a auto vám na palubnom počítači pekne ukáže, koľko času zostáva do 80% nabitia batérií a koľko do 100%. Čo sa týka cien, najlepšie je pozrieť si ich na internete, pretože existujú rôzne paušály a potom tie sadzby sú rôzne. Takisto na internete môžete sledovať funkčnosť a obsadenosť jednotlivých staníc, alebo si stiahnite do telefónu aplikáciu a tamto máte všetko ako na dlani. Z 58 na 80% som akumulátor dobil za necelých 25 minút. Keby som chcel 100%, počkal by som si vyše hodinu a pol. Pridám ešte jednu skúsenosť, a to z Košíc. Auto som pripojil k rýchlo nabíjačke, keď bolo v batérii 14% kapacity. Nabitie na 80% trvalo hodinu a 2 minúty. Na 100% hodinu a 55 minút. Nabíjací výkon kolíše nie je konštantný. Jeho aktuálnu hodnotu môžete vidieť na displeji stojanu alebo priamo v aute. Po dosiahnutí 80% kapacity začne nabíjací výkon rapídne klesať, čo je bežné, aj keď si nabíjate smartfón alebo notebook. Elektromobil by sme však mali nabíjať hlavne doma, lebo rýchlo nabíjanie je drahšie a uberá z životnosti akumulátora. Štandardne sa k elektrickej Kone dodáva palubná nabíjačka, ktorú si pripojíte k domácej elektrickej sieti. Jej plný výkon 7,2 kW dosiahnete iba vtedy, ak nabíjačku pripojíte k 230 V zásuvke s 32 ampérovým istením alebo k wallboxu. Takto sa Kona dá v domácich podmienkach nabiť z 0 na 100% za 9 hodín a 35 minút.
Ak ale využijete bežnú 230 V zásuvku so 16 amperovým istením, nabíjanie potrvá vyše 19 hodín. Na rýchlostnej ceste sa snažím udržiavať tempo 135 km za hodinu podľa rýchlomera, pokiaľ mi to premávka dovolí. A dojazd neubúda tak rýchlo, ako som si myslel. Pôvodne som čakal, že tie kilometre budú ubúdať ako sekundy 358, 357, 356. Je to celkom slušné, aj keď na tých niečo vyše 200 km, čo som mal vo zvolenie, by som týmto tempom do Bratislavy určite nedošiel. Hlavné mesto nás privítalo celkom pekným počasím, západom slnka a ani mojich 200 km po diaľnici neurobilo v batérii až taký veľký vietor, ako som čakal. Zostalo mi tam 33% kapacity a dojazd nejakých 127 km, čiže po Bratislave by som sa vedel ešte celkom v pohode pohybovať. Ja sa však idem pre istotu dobiť a poďme si obe cesty poriadne zrekapitulovať. Trasu z Bratislavy do Košíc som zvládol na jedno nabitie a s priemernou spotrebou 14,3 kWh na 100 km. Vyrážal som s batériou nabitou na 98% a v cieli mi zostal ešte 57 km dojazd. Naspäť do Bratislavy som jazdil bez obmedzení a spotreba stúpla na 15,6 kWh na 100 km. Vo zvolenie som však musel nabíjať, inak by som s vyžným tempom a so zapnutým kúrením do hlavného mesta nedošiel. Hyundai Kona ako elektromobil je fajn. Prekvapí dynamikou, jazdnými vlastnosťami aj účinnou rekuperáciou. Stále si však neviem predstaviť masové rozšírenie elektromobilov na našich cestách. Najmä to, kde a kedy si všetci obyvatelia našej sídliskovej ulice budú nabíjať svoje autá. Využívanie elektrických aut je stále v dnešnej dobe skôr prémiová záležitosť. Týka sa najmä ľudí, ktorí majú buď rodiny doma alebo vlastnú garáž so zásuvkou, prípadne môžu nabíjať doma v práci. Existuje nádej, že sa zlepší situácia aj pre ľudí bývajúcich na sídliskách a v panelákoch? Súhlasím s vami, že ten prvý nástup elektromobilov celkovo vo svete bol hlavne pri domácnostiach, ktoré majú svoje vlastné parkovacie miesto, poprípade garáž, kde je tá výhoda ako keby nočného pomalého nabíjania. Do budúcna čo môžeme očakávať? Jednak je to ako keby veľmi podobná paralela, ako sú dneska štandardné čerpacie stanice, ktoré takisto nemáte hocikde na sídliskách. To znamená, že títo zákazníci budú plnohodnotne vybavení na rýchlo nabíjacích staniciach, poprípade ultra rýchlo nabíjacích staniciach. Na druhej strane naša spoločnosť myslí na to, ako štruktúrne obohatiť dneska alebo dostať túto infraštruktúru aj do sídlisk. To znamená, že k zákazníkom, ktorí bývajú v panelových bytoch, bytových domoch. Samozrejme, technicky je to do istej miery obmedzujúce. Nie všade sa to bude dať spraviť. Na druhej strane si myslím, že mesta logicky, konštruktívne do budúcna myslia na to budovaním nejakých parkovacích domov. Je možné v istom prípade technickom využiť aj existujúcu infraštruktúru verejného osvetlenia v niektorých bodoch, ktoré takisto môžu plniť účel nielen svetla, ale aj proste nabíjania. A tým, že sa približujeme takisto z pohľadu dodávateľov elektrických aut modelom, ktoré prekračujú hranicu 400-500 km dojazdu, tá nutnosť nabíjania auta možno, že bude raz za týždeň v mestských podmienkach, hej. Že koľko priemerne v meste najazdíme, čiže nebude nutné ako keby každú noc to auto mať napojené na nejakú lokálnu nabíjaciu stanicu.